vole. Jasné. Tak akoby ne. S tou priteplenou talianskou bundičkou. Reflexnou. Tam také pichla tá guma, ne? Haló! Mizni! Oh shit. Full rucátke. Jak ideš? Čo ideš po strede? Ty si úplne nedohead, alebo čo, jak jazdí na tom bicykli? Čo chodíš po strede? Jak nejdeš po strede? Čo si, oný raketoplán, alebo čo? Mňa to nezaujíma. Zmizni. Čo ti drbe? Poloretard. Zasa mi tu drbe. Tačka. Vieš čo? Jofu, ty na koho ideš? Na novú rodinu? Alebo čo si už myslíš? Jasné, po strede sa bude teraz utomiť. No chodu dovala ty. Parchan jeden. No, To čo je? Však si zmenil smer! Bodaj by sa ti deti narodili s 3 riťami. Ten sa rozbil. To čo malo znamenať? No teda... Čo malo To čo malo znamenať? Však sa do Však si dali vyhodili ste ruku, ste išli do opačnej Tak som strany. si to rozmyslel, lebo som Ty to pikerský